Čau, Oli, ako sa jazdí? Dobre. Spravil si celé kolečko? Áno. Jedno? Nie. Koľko? Ja. Koľko? Neviem. Nepočítaš? Dobre, a je to sranda? Veľká? Jeden. Ja som spadol, ale to nič. Aj si buchol niečo? Nie. No, okej. Tak ja. čau. Čau. A to je druhý. Čau, Vilko. Čau. Jak sa jazdí? Super. A je to lepšie ako štrkovec? Oveľa. Asi aj väčšie, že? Hej. Hej, keď sa tak pozerám. Hej. No a koľko kolieček si ty dal? Neviem. Nerátaš? Asi 20. Myslíš, že už 20? Ty kokos, tak to som veľa zmeškal. To je asi všetko. Čau. Čau. Čau.